Čas plynie bez náhlenia. Nepotrebuje súhlas, ani nečaká na pripravenosť mysle. Každá udalosť sa odohráva v presnom okamihu, bez ohľadu na to, či ju vedomie prijíma alebo odmieta. Biko to učí, že všetko prichádza vtedy, keď má, nie keď si to žiadame. Tí, ktorí tlačia na zmenu, často prehliadajú, že proces má svoj vlastný rytmus. Semeno nevyklíči rýchlejšie len preto, že ho pozorujeme. Vietor nepríde skôr len preto, že si ho želáme. Biko to pripomína, že múdrosť strpenia nespočíva v nečinnosti, ale v dôvere, že každý okamih má svoj dokonalý čas. Človek si myslí, že musí konať, aby sa veci pohli, no mnohé sa dejú aj bez jeho zásahu. Rieka si razí cestu k oceánu, aj keď ju nik nenúti plynúť. Hviezdy sa pohybujú po oblohe bez potreby usmernenia. Biko to učí, že život už pozná svoju cestu. Nie je potrebné ho urýchľovať, len s ním plynúť. Biko to pripomína, že hodiny tikajú, aj keď ich nepočujeme. Čas nie je nepriateľom, ale neviditeľným sprievodcom, ktorý vždy vie, kedy má prísť ďalší krok.